Takže začala sa veľká prestávka a my máme možnosť, ako má väčšine iných škôl, ísť sa vyvietať na školský zbor. Som ako vyvolala si vyviem, a potom nech prídeme k keďže náš školský zbor narodil asi tak 10 metrov štvorcových a je celý vybetonovaný a sú tam až dve lavičky, na ktorých sa dosieť a ďalšie prístere farby, znamená, musí tam kolosť šlíky. Musíme vejsť cez okno, aby sme si mohli obsadiť tie dve lavičky, ktoré sú vlastne pre 400 ľudí, aby sme tam boli skôr. Alebo by nás posítil ani viesť cez dvere. Ideme cez okno. Môžeme? Áno. Sa bojím, že mi bylo za zadok. Zadok a všetko. To strašne nebolo. Ako málo stačí pri slobode. Slyšej sa? Takže, ako sme rátali, niekto nás predbehol, aj keby šiel cez dvere, a to mám bližšie, a lavičky sú obsadené. To je naša sloboda. Betón, že pár stromov, rozbitý skloník, a zo štyroch strán steny s oknami, kde vás osedia, všetci pozorujú, a rovno oproti je kancelária riaditeľky. Nie je to úžasné vyvetranie sa na všetko? Som zvedala, čo z toho bude počuť. Chceme zelenú trávičku, nosiť letné farby na tričko. Dobre, taký.